ťažkej životnej situácii. Pamätáš sa, to je Dana? Chce začať od znova. Už sa vrátila z protialkoholického? No pri svojskej neteri... Viem si predstaviť, ako sa cíti. Ja som na tom bola rovnako, keď sa naši rozviedli. No ale ja len dúfam, že nedopadne ako ty. To nebude mať jednoduché. Zober si veci a pôjdeme, dobre? Nechcem ísť k otcovi. Čo keby som s Dominikou zostala ja? Rýchlo, no, toto čo má znamenať? Ja som ti verila, zverila som ti do opatery svoju dceru. Renata, ja ti prisahám, že nepije. Vieš čo, prosím ťa, vypadni, dobre? Nedokázala som povedať pravdu. Dúfala som, že mi odpustí. Rodinné prípady. Dnes o 18:00 na Markíze a už teraz na vojo.sk.